Nové prírastky do zbierok galéria predstaví v rámci výstavy 7140+, ktorej názov vypovedá o počte umeleckých diel nachádzajúcich sa v jej zbierkovom fonde. Výstavou ukazujeme to, že opäť sme začali zbierať, nejakým spôsobom sa snažíme naozaj ten zbierkový fond budovať a vytvárať také kultúrne dedičstvo do budúcnosti pre ďalšie generácie. Výstava predstavuje rôznorodý celok od umenia 19. storočia až po súčasnosť. Diela sú vystavené nezávisle na chronologickom poradí či výtvarnej technike. Táto výstava je prezentácia vlastne našej akvizičnej činnosti od roku 2015, kedy sme do zbierky pribrali nové diela, ktoré prišli do tejto inštitúcie buď kúpou, prevodom alebo medziinštitucionálnym prevodom, alebo ako dar. V rokoch 2015 až 2020 získala Východoslovenská galéria do svojich zbierok desiatky nových kvalitných diel regionálneho, ale aj stredoeurópskeho významu. Je to taká cesta za tých 5 rokov, kedy sa tieto diela od svojich pôvodných majiteľov stali vlastne zbierkovými predmetmi, teda predmetmi, ktorí chráni náš muzeálny pamiatkový zákon a teda tvoria kultúrne dedičstvo Slovenska. Od tejto výstavy v podstate očakávame, aby ten návštevník videl, že v podstate tá galerijná práca nie je len o výstavách a o možno také nejakej prezentácii výtvarníkov, ale je to samozrejme aj o tom zveľaďovaní zbierkového fondu, prípadne samozrejme o podpore žijúcich umelcov. Každý si tu nájde svoje a verím tomu, že budú aj návštevníci, ktorí nebudú rozumieť niektorým veciam a budú z toho trochu vykolajení. Výstava potrvá od 21. februára do 31. mája 2020. Roman Martinský, Telke.